Milé dámy, čaká vás túto jeseň svadba alebo stužková vášho dieťaťa? Tento deň je samozrejme o nich, ale aj o vás. O mame, ktorá ich s hrdosťou sprevádza. Či už je to svadba, stužková alebo akákoľvek spoločenská udalosť, tieto chvíle nám zostanú navždy v pamäti. A ja mám dnes pre vás hodičky, ktoré vám opäť pomôžu zažiariť, tentokrát v úlohe mamy. Začnem šanelkami, teda lodičkami s otvorenou pätou, a to tieto tmavomodré. Pozrite na tie štrasové pasiky, mekulinká stielka, zapínanie, nechýba monogram, zapínanie má aj gumičku, aby sa vám lepšie obúvali, 9 cm podpätok. Máme ich v troch farbách, a to tieto tmavomodré, zlaté a aj biele.